Zdravím vás všetkých priamo z Piešťan. Pripravili sme pre vás ponuku veľkého dvojizbového tehlového bytu, kúsok od centra mesta, ktorý však bude hľadať záujemcu, ktorý sa bude tešiť na rekonštrukciu svojho budúceho bývania. Byt je úžasný svojou výmerou, má balkón i lóžiu. Je úžasný svojou polohou k centru mesta a je úžasný pre splnenie si vlastných predstav. Je minimum realizovaných rekonštrukcií, ktoré dokážu uspokojiť nového majiteľa. Preto možnosť kúpiť byt na dobrej adrese v pôvodnom stave môže byť výhodou. A takýto byt, kde sa môžete realizovať, pre vás máme na Krajinskej ceste.